Takže dnes máme tých Labárovcov, potom opakované vyšetrenie malého Seknára. Myslím, že to naozaj nevyzerá na Downov syndrom. No veď uvidíme. Máme nejaké nové výsledky alebo problémy? Ja tu mám výsledok amniocentézy pani Sovovej. Áno. Žiaľ, v plodovej vode sme našli patologický kariotyp. Takže interrupcia. Tá bude nešťastná. Povedzte to veľmi opatrne, aby sa nerozsypala. Minule sa mi zdalo, že už je na pokroji. Pokúsim sa. Hádam by bolo lepšie, keby sme jej to povedali spolu. Môžeme. Ďakujem. Mám ešte niečo? Neviem, čo urobíme s tými Uliarikovcami. To je tá hemofília však. Áno. Podľa rodokmeňa sme vytipovali na vyšetrenie vetvy strýka a mladšej tety Uhliarikovej. Ale rodiny sa už spolu nestýkajú, rodičia sa vraj kvôli čomu si s nimi už dávno rozišli. No a tými na list vôbec neodpovedali. To je zlé. O koľko ľudí tam vlastne ide? Odhadom asi o 14. Sú tam aj deti a vnúci. No už donútiť ich nemôžeme. Ale aj tak choroba písala ešte do registra neukončených. Dobre. Všetko? Tak ja tu mám jednu veľmi vážnu vec. Doktor Samek. Prosím. Prácu na našom oddelení ste už spoznali. A doktorka Mišíková, s ktorou ste doteraz spolupracovali, je rovnako ako ja toho názoru, že by ste mohli začať pracovať samostatne. Samozrejme, keby ste v čomkoľvek mali problémy, každý z nás vám veľmi rád pomôže. Ja viem, už som sa o tom presvedčil. A ďakujem. Tak veľa úspechov. Aby som nezabudla, to malého Jonáša s podozrením na Downa, ktorého sme chceli zaradiť výnimočne do programu, môžeme odložiť na budúci týždeň. Rodičia si dieťa odmietli prevziať z pôrodnice. No a potom mi susedka poradila, že ju mám kúpať vo vývare z ovčieho loja. Bolo to hrozné. Celá mastná od toho bola. Aj Vaňa. Pani Filová. Chvíľu sa zdalo, že to aj pomáha. A potom sme to znovu skúšali s bylinkami. Bola som za jedným takým až na strednom Slovensku a tie odvary pila, aj som ju v tom kúpala. Pani Filová, ja sa vás nechcem dotknúť, ale ste vzdelaná žena. Prepáčte. Doktor Samek, prosím. Miro, no to snáď ani nie je pravda. Ale nie som rád, že si sa ozval. Ja viem, že do toho voľačo príde. Kedy, v piatok? Dobre, už sa na vás teším. Zatiaľ pozdrav Evu. Prosím. Pán doktor, z Talianska mi donesli vodičku vraj. Vraj zázračnú a tým ju teraz masírujem. Pani Filová. Ja nie som veriaca. Nemyslíte si, a ja urobím čokoľvek, len aby... Jednej známej dceru zobrali za umývačku riadu a tá moja ani to nevie. Keby aspoň to... A dnes ju budem tou vodičkou masírovať. Možno, že sa niečo stane. Ja viem, že je to všetko hlúposť. Možno, že nie, ja neviem. Už má 7 mesiacov a iba leží. A nič. Ani sa neobracia na brúško. Lekár jej dáva nejaké injekcie. Ako dlho? Asi 2 mesiace. Inak je zlatá, ale napríklad skoro vôbec neplače. Dokonca ani keď cvičím. Sused mi väčšine buchá palicom na stenu, ale naša malá Evička, tá je tolerantná. Si naozaj vtipný. Iné matky sú rady, keď im dieťa nerevé. Prestaň.
Pre teba nič nie je problém. Okrem tvojich huslí. Evi, neblázni. Zatiaľ sa nič nedeje. Ale ak chcete, môžem si vyžiadať od vášho lekára Evičkine papiere. Konečne nejaké rozumné slovo. Ďakujem. Chlapci, choďte do obývačky, donesiem kávu. Rozkaz. Tak poď. Je teraz stále podráždená. Veľmi sa zmenila. Myslíš, že to bude niečo vážne? To sa nedá takto povedať. Tak na zdravie. Káva! Ďakujem. Nezabudol si na koncert? Preboha. Juraj, naozaj musíš brať krv? Áno. Prepáčte, pán doktor. Prosím. Jedna známa mi vravela, že by mojej malej mohli pomôcť Piešťany. Samozrejme, všetko si zaplatíme sami. No ja neviem, vaša dcéra má 16 rokov. Myslím, že by sa nič nezmenilo. No ak by bolo treba na dlhšie, mohli by sme sa tá prípadne aj presťahovať. Evi? Prepáčte, pani Filová, ale ja tu mám... Nehnevajte sa, ja viem, že vás iba zdržujem. Nie, nie, naopak. Môžem počkať? Prirodzene, nech sa páči. Ďakujem pekne. Poďte. Bude lepšie, keď počkáte u mňa. Ďakujem. Juraj, povedz nám pravdu, je to vážne? Neviem. Kedy budú výsledky? Asi o 3 týždne. Pán doktor, už som hotová. A to je celé. Ani nezaplakala. Keď ste už tu, zoberieme krv aj vám. A Filová chodí za mnou už skoro každý druhý deň. Už sme to tu s ňou preskákali všetci. Vy ste na tomto oddelení jej posledná šanca. Keď sa presvedčí, že ani vy nie nemôžete pomôcť, pôjde zase inde. Zatiaľ s ňou majte trpezlivosť. Samozrejme. Inak som rád, pán kolega, že ste si u nás tak rýchlo zvykli. Máme ešte niečo? Áno. Ja mám prípad, za kým sme sa tu ešte nestretli. Včera bola za mnou jedna staršia pani, má anomáliu rúk. Takto nejako ich má skrútené. No a má to aj jej syn. Ona už vie, že je tam 50% riziko dedičnosti. Lenže syn sa oženil a chce mať dieťa. Prosila ma, aby som predvolala syna s manželkou a to dieťa im vyhovorila. Riziko dedičnosti je síce vysoké, ale choroba, aj keď neliečiteľná, je ľahká. To isté som jej povedala. Lenže ja si vraj nedokážem predstaviť, ako je tá vada spoločensky skomplikovala život. To má zrejme pravdu. Kde pracuje? Ako referentka. A ten jej syn vo výskume. Ide o ľahkú chorobu a takto nie je indikácia pre interrupciu. V ktorom mesiaci je tá mladá žena? Vôbec nie je gravidná. Teda? Svokra navrhla neveste umelé oplodnenie. Ale ona chce mať dieťa od svojho muža. Aj napriek tým rukám. Jej to vraj na ňom nikdy neprekážalo. Ja naozaj neviem, čo mám v takomto prípade urobiť. Keby tá pani znova prišla, porozprávame sa s ňou spoločne. Dobre? Ďakujem. Tak. Máme nejaké nové výsledky? Malého fondoru,
manželov Konečných, malú Evu Molnárovú a manželov Jurčíkovcov. Čo to Evička? Predpoklad chromozómovej anomálie sa potvrdil. Syndrom 9P-. To je dieťa vášho priateľa, pán kolega, však. Áno. Známym sa také veci ťažšie hovoria. Ak by ste chceli, môže prípad prevziať kolegyňa Mišíková alebo ja. Ďakujem, ale práve preto, že je to priateľ. Musím to povedať sám. Prepáčte. Tak čo? Máš výsledky? Nie, ešte nie. Tak prečo si prišiel? Myslel som, že... Išiel som okolo a povedal som si, že sa zastavím. Ešte som ťa nevidel pri skúške. Samozrejme. Sadni si. Budeme hrať pre teba. Pozrite, 99% prípadov tejto choroby vzniká nededične, náhodne. Podobne ako všetky ostatné choroby, ktoré ľudia dostávajú. Rozdiel je len v tom, že zatiaľ, čo napríklad zápal plúc alebo osýpky postihnú dieťa, keď už je na svete, tak túto chorobu dostane pred narodením. Doktor Samek nám to vysvetlil. Dobre. Tak zrejme viete aj to, že 1% prípadov má príčiny v dedičnosti. Je mi veľmi ľúto, ale práve to 1% sa týka vás. Buď to je prenášačom choroby jeden z manželov, alebo, a to je váš prípad, je choroba dedičná podľa zákonov recesívnej dedičnosti. Prosím? Prepáčte, to znamená takto. Hoci každý z vás je klinicky zdravý, prenáša vlohy pre túto chorobu. A keď sa tieto vlohy náhodou stretnú, ako vo vašom prípade, dieťa ochorie. Ak dobre rozumiem, keby každý z nás mal iného partnera, tak by sme mali zdravé deti. Áno. Iba ak by ste mali smolu a narazili znova na partnera s tými istými recesívnymi vlohami. Ale to je takmer vyručené. Aká je teraz pravdepodobnosť, že... Riziko je vo vašom prípade dosť vysoké. 15-20%. Jedno dieťa máte choré, dalo by sa povedať
Svoj diel ste si už vyčerpali. Problém je však v tom, že pravdepodobnosť nemá pamäť. Je to ako keď máte vo vrecku guličky. Vo vašom prípade vždy 8 bielých a 2 čierne. Môže sa stať, že viackrát za sebou vyťahnete čiernu. Ale máme našťastie možnosť takzvanou prenatálnou diagnostikou zistiť ešte v tele matky, či je dieťa zdravé alebo nie. V štvrtom mesiaci gravidity sa odoberie plodová voda. Ak sa vyšetrením potvrdí, že je dieťa choré... Tak interrupcia? Áno. Ale ak nechcete, nemusíte na toto vyšetrenie čakať. Pri tak vysokom riziku môžete žiadať o prerušenie tehotenstva hneď. A čo nám radíte vy? Viete, druhému radiť je v takomto prípade ťažko. A vy, pán doktor? Keby ste boli na našom mieste. Naozaj, neviem. A čo by ste v takomto prípade poradili svojej žene? Nie som ženatý. A keby ste boli? Ja myslím, že... Povedal by som jej, aby na tú punkciu počkala. Pán kolega, vážim si váš osobný postoj voči tomuto prípadu, ale myslím, že aj manželom Jurčíkovcom treba vysvetliť, že genetika môže a je povinná poskytnúť objektívnu informáciu podľa súčasného stavu vedy. Rodičia majú právo byť informovaní a povinnosť sa rozhodnúť. Ale chvíľu rozhodovania im nik na svete nemôže uľahčiť. Každý si žijeme vlastný život. Juraj! Juraj! Čo tu robíš? Išli sme si na prechádzku. Podívaj sa, vidíš niečo? Nič? Veď ani nemôžeš. Predstav si, našli sme jej zúbok prvý. Gratulujem. To je vážna vec. Obaja sa tešíme. Aj ja. Len to som ti chcela povedať. Ešte nič. Máš pravdu, Mirko. Výsledok je u mňa. Chcel som ti všetko povedať hneď, ale... Takže je to zlé. Je mi naozaj veľmi ľúto. Evička je vážne chorá. Juraj, a vieš to určite? Mohli sa aj pomýliť. To sa stáva. Mirko, Evička má dosť unikátnu chromozomovú poruchu. Chýba jej kúsok na krátkom ramene 9. chromozómu. A ten nemožno nahradiť. A to sa nedá vyliečiť? Vieš, že hrávam často vonku, pozáňam, čo treba. Nemá zmysel robiť si falošné nádeje. Taký liek neexistuje nikde na svete. Ako to poviem Eve? Ja jej to vysvetlím. Aj tak je to moja povinnosť. Povinnosť. Čo ty vieš? Eva dieťa vôbec nechcela. Vravela, že keď je taká útla, iste aj dieťa bude denglavé. Do konca života mi neodpustí, že som ju nahovoril. Mirko. Tá choroba nemá nič spoločného s Evou. To je dedičná choroba. Tak nie kvôli Eve? Teda ja. Ja som na vine, že naša Evička má. Tu nie je viny. Nikto nemohol dopredu vedieť. Miro! Eva! Čože, Miro? To je strašné, ako sa to stalo?
nedokrvenie mozgu trvalo zrejme príliš dlho. Chceš povedať? Sám to vieš, Juraj. Čo ti budem nahovárať? Bolo by pre ňoho aj pre jeho ženu lepšie, keby. Prakticky je to beznádejné. Samozrejme. Žiť tu takto môže ešte rok, dva. Evička ostala a on. Aký to má všetko význam? Ako to myslíš? Veľa čo vám ukážem. A doma mám práve toľko, hoci som sám a mliekári pri dome. Cez vojnu som bol niekoľko rokov v koncentračnom tábore. A do dnešného dňa sa neviem zbaviť strachu z hladu. A zabudnúť na jesenné selekcie. Najprv sa likvidovali duševne chorí a mrzáci. Potom cigáni, židia, Slovania. Aj Nemci, keď boli nepohodlní. A druhý. Sprvu sa hrali na dôvody. Celý deň a noc sme stáli vonku. A potom sme museli preskakovať priekopu. Kto nevládal, alebo neskočil. Je to všetko strašne zložité. Je to nespravodlivé. Evička ostala a on. Je to ťažký problém, Juraj. Jeden z najťažších, ktoré bude musieť ľudstvo riešiť. Vďaka pokrokom lekárskej vedy my zachraňujeme deti, ktoré by prirodzenou selekciou zomreli. Iste, váš priateľ môže tu v nemocnici napojené na drahé prístroje prežiť aj niekoľko rokov. Chudierka Eva. A koľko je takých, ako je on? Po ťažkých haváriách, po infarktoch, po mozgových porážkach. Vedeli by ste, Juraj, obrazne povedané, odpojiť im hadičku? Väčšinu života jem starý chlieb. Ďalej. Prepáčte, že vyrušujem. Máme tu výsledok punkcie Marty Jurčíkovej. Je to v poriadku. Bude mať dievčatko. Pán kolega, choďte im zavolať. A čaká na vás pani Filová.